Počet pacientov, ktorí sú nakazení novým koronavírusom s ťažkým priebehom ochorenia, neustále stúpa. Univerzitná nemocnica v Martine, ktorá týchto pacientov prijímala, už nemá voľné lôžka a v rámci kraja sú s okamžitou platnosťou pacienti prevážaní do iných nemocníc. Vzhľadom na zhoršenú a veľmi kritickú situáciu v Žilinskom kraji podáva pomocnú ruku nemocnicia v Martine a Ružomberku aj naša nemocnica v Žiline. Na základe príkazu ministerstva zdravotníctva reprofilizujeme 10% z nášho lôžkového fondu. Tak ako na jar vyčleňujeme samostatný pandemický pavilón v priestoroch pavilónu urológie, to znamená, že celé oddelenie urológie sa opäť presťahuje do pavilónu chirurgie. V Žilinskej nemocnici bolo pred 10 rokmi zrušené infekčné oddelenie. To by v súčasnej situácii výrazne pomohlo v boji proti koronavírusu. Žilinská nemocnica nemá infekčné ani pľúcne oddelenie, ktoré bolo z nepochopiteľných dôvodov zrušené ešte v roku 2011. Aj z tohto dôvodu preto musíme vytvoriť akoby samostatný pandemický pavilón a presunúť tam personál z iných oddelení. Čiže nemáme samostatný personál na infekčné alebo pľúcne oddelenie a vyčleňujeme ho z ostatných oddelení. Nemocnica od dnešného dňa dáva stopku aj všetkým plánovaným operáciám. Kapacitné a personálne obmedzenia zapričinujú to, že naša nemocnica už nemôže naďalej ostať bielou nemocnicou a od 15. októbra prebieha pozastavenie všetkých plánovaných operácií a výkonov okrem onkologických pacientov, pôrodov a neodkladnej alebo teda akútnej zdravotnej starostlivosti, ktorá je poskytovaná naďalej. Aktuálne počasie, ktoré panuje na celom Slovensku, nie je vôbec priaznivé. Dlhodobé zrážky, ktoré trvajú už niekoľko dní, zapríčinili zvýšenie hladiny vodných tokov. Aj preto vydal Slovenský hydrometeorologický ústav výstrahy 1. a 2. stupňa pred povodňami pre celý sever Slovenska. Prívom zrážok, ktoré sa na povodí horného a stredného Váhu vyskytli od nedele do dnešného dňa, boli zaznamenané zostupy až výrazné zostupy vodných hladín. Najvýznamnejšie zostupy boli zaznamenané na Čiernu Váhu, Rajčanke a Turci, kde boli prekročené hladiny zodpovedajúce 3. stupňom povodňovej aktivity. Hladiny zodpovedajúce 2. stupňom povodňovej aktivity boli prekročené na Kysuci a na Vláre. Na viacerých ďalších tokoch boli prekročené 1. stupne povodňovej aktivity. Predpoveď na nasledujúce dni nie je vôbec priaznivá a predpokladá sa výrazné zvýšenie hladiny tokov v našom kraji. Na základe predpovedaného vývoja počasia očakávame v najbližších hodinách mierny pokles až pokles, následne v priebehu dňa však opätovné zostupy vodných hladín vplyvom ďalších zrážok hlavne v západnej a južnej časti. SHMU, odbor hydrologické monitorovanie predpovedia výstrahy Žilina, vydal hydrologické výstrahy na povodne z trvalého dažďa 3. stupňa pre okresy Žilina a Turčianskej Teplice a výstrahu 2. stupňa pre ostatné okresy s výnimkou Oravy, kde platí hydrologická výstraha 1. stupňa. V dnešných časoch je už vzácnosťou, aby manželia spolu kráčali životom viac ako 50 rokov. Manželom Jackovým sa to podarilo a na Žilinskej radnici oslávili zlatú svadbu. Pritom ich zoznámenie a prvé stretávanie bolo z dnešného pohľadu netradičné. Na čajoch ešte kedysi kabývali čaje v Celulovské. No, najprv som ho nechcela, ale nakoniec sa mi ušiel. V takomto dlhom vzťahu je potrebná dôvera, porozumenie a v prvom rade vnímať toho druhého. Aspoň taký je recept manželov Jackových. No zhodne dodávajú, že aj v ťažkých chvíľach netreba strácať hlavu. No, my keď sa pohádame, ja sa zabudnem s ním, teda nebudem sa rozprávať, ale zabudnem, že sa s ním nerozprávam, že je to zase vyriešené. Ja som to tak praktizovala celý rok, ale to platí aj vôbec v živote, akože aj s kamarátkami aj tak. Povieme si názory a za chvíľu je dobré. Žilinský primátor, ktorý manželov oddával, neskrýval obdiv nad súdržnosťou a láskou, ktorú k sebe manželia chovajú už viac ako 50 rokov. Pre mňa je takáto udalosť veľmi príjemnou zmenou v mojej každodennej práci, lebo sa stretnete sa s ľuďmi, z ktorých vyžaruje pozitívna energia, už aj taká životná múdrosť. Takže ja som za to veľmi vďačný a treba len držať palce. A čo odkazujú manželia Jackovci mladým, ktorí vstúpili do zväzku manželstva? Nie, hneď sa nerozčulovali, prvá hádka od seba, no ale niekedy sa to nepodarí a teraz hlavne tí mladí nedokážu si odpustiť ani nejaké tolerancie, no ale je to k životu potrebné a vôbec si myslím, že každý by to mal vstúpiť. No, my sme tá stará generácia, táto nová už to nedokáže.
Žilinské materské školy, ktoré boli dlhodobo zanedbávané, postupne prechádzajú čiastočnou rekonštrukciou. Mesto Žilina už v minulosti získalo na ich obnovu finančné prostriedky z eurofondov. My sa snažíme byť aktívni vo všetkých oblastiach, kde je možné čerpať eurofondy. Tá oblasť rekonštrukcie škôl, škôlok je zaujímavá oblasť pre mesto, lebo tu ako cítime veľký investičný dlh, začalo sa už v minulom volebnom období, čiže dnes aktuálne sme získali v poslednom období 2,5 milióna eur, ktoré sme získali z eurofondov. Z týchto peňazí sme doteraz vyčerpali zhruba viac ako milión na rekonštrukciu a zvýšenie kapacít materských škôlok na Vlčincoch na Trnavskej, na Pecvalovej a v centre na Čajakovej. V týchto zariadeniach boli čiastočne zrekonštruované vnútorné priestory, elektroinštalácia či fasády budov. Vedenie mesta sa snaží zvýšiť aj kapacitu materských škôl, keďže tá súčasná už nestačí na uspokojenie dopytu. Našim primárnym cieľom bolo zvýšiť kapacitu materských škôlok, lebo dnes je v rámci nášho krajského mesta, a to sa týka všetkých krajských miest, nedostatočná. Súvisí to aj s takou miernou demografickou vlnou, kde sme niekde smerom skôr vyššie ako predchádzajúcich rokov, či viac detí sa narodilo v predchádzajúcom období a dnes je potreba ich umiestniť v predškolských zariadeniach. Ale súvisí to aj s legislatívnymi úpravami, že napríklad v najbližšom období, na budúci rok by sme mali, mala by byť povinná predškolská dochádzka pre deti, ktoré sú v poslednom roku pred nástupom do základnej školy a jednoducho tie škôlky a to mesto nie je na to kapacitne pripravené. Mesto má v pláne prehodnotiť aj zaradenie jednej z budov, ktorú má vo svojej správe a vytvoriť z nej veľkú materskú školu. Máme pripravený aj projekt také pomerne veľké materskej škôlky, aby sme vykryli tie nedostatočné kapacity, ktoré mesto má. A to je, že by sme budovu bývalej základnej školy na Holého, kde bol iný síce zámer, malo tam vzniknúť kreatívne centrum, ale dnes dávame prednosť tomu, aby sme pomohli rodičom, takže tam by sme chceli tieto priestory adaptovať. A už máme na to pripravený projekt, aj spieme k stavebnému povoleniu, aby tam tiež bola materská škola. Na to potom budeme takisto žiadať externé zdroje. Obyvatelia Soline, ktorí sa radi prepravujú do práce pomocou bicykla či kolobežky, majú dôvod na radosť. V týchto dňoch bola otvorená časť cyklotrasy, ktorá v budúcnosti prepojí sídlisko s mestom. No to, že nestojíme na, v podstate ešte nie 100% dokončené, ešte nejaké dokončovačky prebiehajú, ale na v podstate dokončenej prvej etape cyklotrasy, ktorá bude spájať sídlisko Solinky s centrom. Samozrejme, že pre mňa je to, a nielen pre mňa, ale podľa mňa pre všetkých, ktorí využívajú tento spôsob dopravy, ako je to dobrá správa. Dobrú správu je hlavne pre mňa to, že za ten rok sme naozaj robili obrovský kus roboty, že dnes už máme potvrdené financovanie aj z vyšších etap tejto cyklotrasy, čiže už len vysúťažíme dodávateľa na tie zvyšné úseky smerom do centra. V budúcom roku by k tejto cyklotrase mali pribudnúť i úseky spájajúce Vlčince, Hájik a Hliny. S výstavbou nových trás sa počíta aj v centre mesta. Budeme realizovať cyklotrasu po Štefánikovej ulici na Štefánikovo námestie a takisto aj prepojenie, dokončenie prepojenia medzi Vlčincami a vodným dielom. Toto vidím ako reálne. Mesto je veľmi aktívne aj čo sa týka cyklotrás, ktoré budú vychádzať zo Žiliny smerom do okolitých regiónov. Už asi občania zachytili informáciu, že sa buduje cyklotrasa Žilina-Terchová, tá by mala byť predpokladaná v budúcom roku, najskôr začiatkom roku 2022 dokončená. Tu budeme otvárať a mesto v spolupráci so svojimi partnermi aktívne rieši prípravu cyklotrás do Rajeckých Teplíc, do Kysického Nového mesta a ďalej. Už v budúcom roku by sa malo výraznejšie zmeniť cestovanie mestskou hromadnou dopravou. K spusteniu sú totiž pripravené projekty, ktoré majú výrazne zatraktívniť tento druh cestovania. Na budúci rok pevne verím, že sa nám podarí urobiť jeden veľmi významný krok, a to je v súvislosti s mestskou hromadnou dopravou, pretože mali by sme, na budúci rok by mala prejsť kompletná informatizácia mestskej hromadnej dopravy a mali by sme spustiť, to je veľmi významný krok, aj integrovanú dopravu v rámci regiónu. Našou ambíciou, a to je jedno, či tu budeme aj naďalej, ale ambíciou každého vedenia mesta by malo sa pozerať do budúcnosti a snažiť sa robiť všetky kroky k tomu, aby ten podiel automobilovej dopravy klesal a aby naozaj tie ďalšie druhé dopravy, ako je mestská hromadná doprava, ako je cyklodoprava, prípadne aj presun pešo, bol pre ľudí zaujímavý a priateľný, aby ho viac a viac využívali a vtedy to mesto bude aj sa zdravo a normálne rozvíjať.
Futsalisti MŠK Žilina sa prvýkrát v sezóne predstavili na domácej palubovke. Ich súperom bol húževnatý tým Nových Zámkov. Šošoni aj napriek viacerým absenciám hráčov úlohu papierového favorita zvládli a vyhrali 8-2. Výsledok 8-2 hovorí za všetko. Mohlo to skončiť aj viacej, ale dneska sme troška horeli, najmä v koncovke. Ale určite treba popracovať aj na defenzíve, ktorá sa dneska vôbec nepáčila. Domácim vstup do stretnutia vyšiel perfektne, veď v 7. minúte viedli 3-0. Novozámčania však v 11. minúte strelili 2 góly a tréner Šošonov reagoval oddychovým časom. Ukázal nám, že sa máme ukludniť, hrať aktívne, ukazovať sa na stred, lebo super hral pressing na nás, čiže hlavne sme sa mali ukludniť, keďže zapájal aj mladších hráčov z juniorských súťaží. Hlavne sa ukazovať na stred, aby sme vypojili supera z toho pressingu a my sa dostávali viacej do šanci. Aj vstup do druhého dejstva vyšiel lepšie Žilinčanom. Pavol Matejov sa behom pár sekúnd radoval hneď dvakrát. Hneď na začiatku som získal loptu na kraji, som vystrelil celkom aj so šťastím brankárovi medzi nohy. Čiže to bol prvý gól a druhý gól som čakal, že super bude prehadzovať na Espaňu. Hneď som si zobral loptu a som vedel, že brankár chodí často na zem, čiže som ho iba prehodil. Šošonom chýbalo v stretnutí viacero hráčov. Zranení sú Marušinec, Marton či Vtorek. Najmä prvý menovaný patril v predchádzajúcej sezóne medzi kľúčové postavy tímu. Samo Marušinec je v podstate po operácii po plastike kolena, ktorú absolvoval ešte v lete a momentálne sa pripravuje individuálne a my vlastne očakávame, kedy sa zapojí do prípravy a predpokladám, že niekedy december, január. Hráči z Poddubňa tak majú aj napriek výhre čo zlepšovať. Dobrú však majú množstvo času, keďže pokračovanie futsalovej ligy je v nedohľadne. Ja hovorím, že stále všetko, ale jak som povedal, dneska sme troška horeli v koncovke. Nemôže sa nám stať, že do prázdnej brány dáme góly, ale takisto defenzíva, boli tam veľké medzery a musíme popracovať na všetkom. Kvalitný a dramatický. Taký bol mužský tenisový turnaj Univerziády. Aj ten však zasiahli komplikácie. Kvôli koronavírusu sa do súťaže prihlásilo menej súťažiacich. Našťastie mohli sme zorganizovať tento turnaj, aj keď za veľmi prísnych podmienok hygienických. Prejavilo sa to aj na účasti jednotlivých pretekárov, keďže niektorí pretekári už 2 týždne dozadu avizovali karanténu. Ale sme teda radi, že tu prišli športovci z celého Slovenska. O slovo sa prihlásilo aj počasie. Tenisti tak namiesto Antuky začínali na umelom povrchu. Kvalitu turnaja to však neovplyvnilo. Aj keď nás prekvapilo zlé počasie, ktoré bolo na začiatku s dažďom, našťastie sme mohli začiatok urobiť v hale na tvrdom povrchu. Hráči s tým nemali problém, sú to skúsení hráči, ktorí sa vedia rýchlo prispôsobiť. A už od poobedia dohrávame na Antukových dvorcoch, čiže zápasy sú kvalitné, výborné výkony zatiaľ, takže spokojnosť určite. So zmenou povrchu nemal problém ani víťaz Samuel Pavlovčák, ktorý do turnaja nastúpil po zranení. No ja som posledný deň trénoval na Antuke, lebo som myslel, že sa to bude hrať všetko vonku, čiže bol som taký trošku nezvyknutý na to. Ale myslím si, že prvé kolo nebolo také ťažké, čiže som to zvládol v pohode ten prechod a potom našťastie sme sa dostali vonku, kde to bolo už lepšie pre mňa. Samotné finále bolo tým pravým vyvrcholením tenisovej časti. Pavlovčák prehral s Filipom Kucbeľom prvý set a v rozhodujúcom tiebreaku, ktorý sa hral na miesto tretieho setu, prehrával už 1-5. 20-ročný mladík napokon zabojoval a tiebreak vyhral v pomere 10-7. Povedal som si, neriešil som ani stav, ani som to nepočítal nejako, proste som vyšiel jednu loptičku za druhou. Sústredil som sa na danú výmenu a zrazu sa to otočilo na moju stranu a podarilo sa mi to dokončiť nejako. Trošku aj zo šťastia možno, ale k tomu to patrí. Pavlovčák aj kvôli obmedzeniam svoj triumf špeciálne neosláví. Myslím si, že asi nedám si doma možno jedno pivko a idem si lahnúť a spať. Asi nebude žiadna. Možno keby boli otvorené školy, tak pôjdem do Bratislavy a to oslávim so spolužiakmi. Tretie miesto medzi mužmi získal Alex Mokrý. Ženskú časť turnaja opanovala Katarína Kuzmová, ktorá si vo finále poradila s Marínou Husárovou. Z tretieho miesta, ktoré obsadila Laura Janičková, sa tešia na Žilinskej univerzite.